V roku 2020 si pripomíname 765. výročie prvého udelenia mestských práv Banskej Bystrici, čo sa udialo v roku 1255. Treba povedať, že už predtým tu bola osada, ktorej obyvatelia takto využili vhodné podmienky pre život, ktoré ponúkalo toto územie. Využili to, že tu boli križovatky obchodných ciest, ale aj malebný vrch Urpín, krásna príroda, bohatá rieka Hron, okolité lesy a vtok potoka Bystrica do tejto rieky. Najstarší Banskobystričania sa živili hlavne poľnohospodárstvom, využívali bohatosť okolitých lesov aj rieky Hron. Neskôr sa stali veľmi zručnými remeselníkmi a ešte predtým, ako Banská Bystrica získala mestské práva, sem prišli po ničivom tatárskom vpáde aj nemeckí osadníci, ktorí tu neskôr rozvinuli aj slávne tradície baníctva a spracovania kovov, hlavne medi, ktorá sa ťažila v blízkom okolí Banskej Bystrice. Najstarším dochovaným a známym remeslom v Banskej Bystrici boli mesiári. Neskôr v období stredoveku sa v rámci mesta darilo v podstate všetkým remeslám, tak ako v iných stredovekých mestách na našom území. Zaujímavé je, že od roku 1500 máme zmienky aj o cechu pivovarníkov, ktorí mali svoje výroby povolené prakticky takmer vo všetkých banskobystrických domoch. Odbytiskom pre remeselné výrobky na území mesta bol od roku 1655 napríklad Radvanský jarmok. Pôvodné domy Banskobystričanov boli drevené, neskôr kamenné a potom murované ako v dnešnej podobe. Medzi také najkrajšie pamiatky na históriu banskobystrickej architektúry istotne patrí Banskobystrické námestie, ktoré v histórii niekoľkokrát zmenilo svoj názov. Dnes je to námestie Slovenského národného povstania. Pôvodne od 16. storočia sa nazývalo Ring. A ja zvyknem hovoriť, že to nie je iba súbor architektonických pamiatok v podobe krásnych mešťanských domov, ale aj inej architektúry, či už obrannej alebo cirkevnej. Ale celé to námestie je akoby architektonickou pamiatkou, pretože od 17. storočia má zachovaný svoj pôvodný vretenovitý tvar a pôdorys. Významným centrom Banskej Bystrice v minulosti bol hradný areál, v ktorom sa dodnes nachádza pozostatok fortifikačného, čiže obranného systému Barbakan, nemecký kostol, slovenský kostol. Ďalej Matejov dom, ktorý v súčasnosti slúži ako stála expozícia histórie mesta Banská Bystrica v rámci Stredoslovenského múzea a radnica nazývaná Pretórium. Medzi najstaršie stavby na území mesta istotne patrí kostol svätej Alžbety, ktorého pôvod sa datuje až do roku 1303. Medzi zaujímavé stavby, ktorých pozostatky môžeme dodnes vidieť a vnímať na území mesta, určite patrí bývalé mestské opevnenie, ktorého súčasťou boli 4-kilometrové hradby. Ich pozostatky sa v niektorých častiach mesta dodnes nachádzajú. Takisto to bolo 9 brán do mesta a 18 bášt. Súčasťou hradného opevnenia bol aj barbakan, ktorý dnes plní funkciu reštaurácie, a tiež aj známa banskobystrická šikma alebo hodinová veža, ktorá sa začala stavať v roku 1552 a v minulosti slúžila viacerým účelom, napríklad ako pozorovateľňa alebo aj ako mestské väzenie.
Pred touto vežou v minulosti stál aj pranier a klietka Hanby, kde sa umiestňovali previnili Banskobystričania. Banská Bystrica okrem toho v rámci svojich privilégií mala aj právo meča. To znamená, že na území mesta sa mohli konať aj popravy, ktoré slúžili na odstrašenie od páchania trestnej činnosti tak pre Banskobystričanov, ako aj pre návštevníkov nášho mesta. Neskôr od roku 1719 v priestore pred Čikmou vežou bol umiestnený morový stĺp, ktorý s 30-ročnou prestávkou medzi rokmi 1964 až 1994 stojí dodnes na tomto mieste a vyjadruje vďaku Banskobystričanov za to, že prežili strašnú vtedajšiu morovú epidémiu. Pod veľký význam mesta Banská Bystrica v minulosti sa podpísala najmä Turzovsko-Fugerovská spoločnosť, ktorá tu fungovala a ktorá zastrešovala a organizovala ťažbu a spracovanie medí, najmä v okolitých obciach. Pokiaľ ide o Banskú Bystricu, tu sa meď spracovávala hlavne na dvoch miestach. Bol to medený hámor, ktorého pozostatky ešte dodnes v Banskej Bystrici existujú. Tam od roku 1495 fungovala metalurgia medí, pričom sa tu spracovávala jedna z najkvalitnejších medí v rámci slovenských banských revírov. A tiež aj amalgámovňa, dielňa Fončorda, ktorá sa nachádzala v areáli v blízkosti súčasnej lokality Štiavničky na Fončordy a podľa nej vlastne toto sídlisko získalo svoj názov. S tým spracovaním medí s hutníctvom, ale aj vôbec so spôsobom stredovekého života súviselo aj to, ako prišlo k názvu Uhlisko, jedna z mestských častí Banskej Bystrice, pretože tam sa na hrabliach zachytávalo drevo splavované z horehronia, ktoré sa tam stavalo do milierov, pálilo sa a tak sa vyrábalo drevené uhlie, ktoré bolo potrebné najmä pre to metalurgické spracovanie medí, ale aj pre iný ďalší život ako palivo. Banskej Bystrice sa dotkli aj viaceré významné udalosti. Napríklad v rokoch 1525 až 26 sa tiež stala dejiskom veľkého banického povstania. V roku 1620 tu bol za uhorského kráľa vzbúrenými proti habsburskými stavmi korunovaný Gabriel Bethlen. V roku 1789 sa stala z rozhodnutia vtedajšieho cisára Jozefa II. Sídlom Zvolenskej stolice. V roku 1829 tu bola zriadená prvá detská opatrovňa, prvá vtedy v Uhorsku a jedna z prvých v Európe. Dnes by sme ju nazvali materskou škôlkou. Od roku 1851 sa na Banskobystrickom gymnáziu vyučovalo slovenčine, čo bolo jedno z prvých gymnázií na Slovensku, kde mohli učiť už aj slovenskí profesori. Začiatkom 20. storočia, kedy v Európe zúrila prvá svetová vojna, tu dočasne sídlil 16. honvedský pluk pred svojím odchodom na front a na území súčasnej mestskej časti Majer bola zriadená aj veľká vojenská nemocnica. Banskú Bystricu neskôr mimoriadne zviditeľnilo vyhlásenie Slovenského národného povstania v roku 1944, čím sa vlastne celý slovenský národ zapojil do protifašistického odboja. Neskôr, po skončení druhej svetovej vojny, v rámci obnovy krajiny a veľkej priemyselnej konjunktúry, tu v 50. rokoch vzniklo viacero dnes síce veľmi známych, ale žiaľ už nefungujúcich závodov, ako bola napríklad textilka Slovenka, zápalkáreň Smrečina, cementáreň, závody výpočtovej techniky a mnohé ďalšie podniky. Pamätníci si iste pamätajú rok 1974, kedy centrum Banskej Bystrice alebo časti mesta, ktoré sú prilahlé k rieke Hron, zasiahla jedna z najväčších povodní v histórii mesta. V 60. a 70. rokoch mesto Banská Bystrica zaznamenalo mimoriadny územný rozvoj, kedy sa k nemu pripojili viaceré okrajové časti, predtým samostatné obce, ako napríklad Sásová, Rudlová, Šalková, Sednica, Kremnička, Majer, Rakitovce, Podlavice, Skubín a tak ďalej. Banská Bystrica je v súčasnosti metropolou stredného Slovenska,
je sídlom Banskobystrického samosprávneho kraja, rímskokatolíckej diecézy. Pôsobia tu napríklad aj celoslovenské centrály rôznych firiem a podnikov, ako napríklad Slovenská pošta, Slovenská legálna metrológia, Úrad priemyselného vlastníctva, Lesy Slovenskej republiky, Štátna ochrana prírody, Štátna vedecká knižnica a samozrejme mnohé ďalšie. Zaujímavou okolnosťou, odvodenou od centrálnej pozície nášho mesta v rámci Slovenskej republiky, je aj fakt, že v časoch vzniku nášho súčasného štátu sa veľmi intenzívne uvažovalo o Banskej Bystrici ako o hlavnom meste Slovenskej republiky. Jedným z dôležitých pilierov fungovania mesta Banská Bystrica nielen v minulosti, ale aj v súčasnosti sú osobnosti, ktoré s jeho územím a obyvateľmi prepojili svoj osobný alebo profesionálny život. Tvoril tu celosvetovo známy a uznávaný maliar Dominik Skutecký. Pôsobili tu významní lekári ako Karol Otto Moller alebo Daniel Petelen. Mali sme v histórii mnohých literátov, počnúc napríklad Andrejom Sládkovičom, pokračujúc Juliusom Botom, Teréziou Vansovou, Jozefom Gregorom Tajovským. Do histórie Banskej Bystrice bohato zasiahli aj životy a tvorby hudobných skladateľov, ako napríklad Jána Levoslava Belu, Viliama Figuša Bystrého, Tibora Andrašovana, Svetozára Stračinu a tiež aj Jána Cikera. Banská Bystrica bola domovom aj významného priekopníka ochrany a hospodárenia v lese Jozefa Dekréta Matejovie a svoje pôsobisko tu mali aj zakladatelia Matice Slovenskej, evanjelický superintendent Karol Kuzmány a rímskokatolický biskup Štefan Mojzes. Banská Bystrica dodnes patrí medzi krásne mestá vzhľadom na svoju architektúru, či už meštianskú, fortifikačnú, čiže obrannú, alebo cirkevnú. Avšak svoj život Banskobystričania nežili iba na dennom svetle, čiže nad zemským povrchom, ale Banská Bystrica a jej domy mali a aj dodnes majú svoje zaujímavé podzemie.